Vítajte u dnešného videa. Dneska si zahrajeme Doors, ako vidíte. Tak ja ho zapínam a nezdržujem to. Vždy, keď zapnem hru, toto sa deje, proste tu neznášam. Neznášam. Ja nechcem byť sám, help, a ja nebudem sám. Hej, štyria. Ja som zvyknutý na to. Áraš! Musela asi zako. Peniaze. Ha. Hej, vidíš na to? Ďakujem. Zase nič nevidíte, sorry za to. Nie, ja si nebudem nikoho teraz, lebo ja nemôžem, lebo ja mám takú myšku, hej. Peniaze? Nie. Nič nevidím. Kde čo vlastne vidíte? Aha, tu bola nejaké nové. A ona tu jasne, že nešla, nechala nás to. Ja takých ľudí neznášam. Nie, oni až teraz prišli. Aha, ja idem dole. Nice. Ja mám do logiku. A tam mohlo byť veľa peňazí. Tam. Nič som nenašiel. Dúfam, že tu sú. Aha, musíme hľadať kľúčik. Máte kľúčik? Koni. Nevidím žiaden kľúčik. Hej, kde si kľúčik? Oni toto ako vážne neotvorili. Sa im divím. Sú vážne divní. Dobre, ideme do 11. Koník daj? Nie. Baterka, počuť, tu je tak veľa baterok. Ja si to nevšimla. Nice. Papa. Oni dvaja zomreli, ale aspoň jedno.
Ježiši, to je tak, keď používate dobré veci. Ste mi spadli a videli môj strop. Nice. Sorry za to. Prepáčte. Tu nie je nič, proste len utekáš. Toto bude taký dlhší speciál, takže dúfam, že vás to bude baviť. Až teraz som vám povedal, prepáčte. Sorry. Dobre, nič tu nie je, super. Baterky, hej. Ale ja chcem mať tiež baterku, joj. Myslím si myšku. Kopec peňazí, to sa mi hodí. Nemám rád peniaze. Sa s vami teším na to Lego. Škoda, že zomreli. Ako vážne ona toto... Nie, ja nechcem. Ja nemám. Hej, zober ty, hej, ďakujem. Yes. Myslím, že to je 18. Dúfam, že ju to vystrašilo, to je taký ďalej. Vystrašilo aj tu. Ona, ja ju nemám rád. Nemám ju rád. Nemám. Kam ide? Oj, prepáčte, sorry. Teraz mi mala ísť 20. No, vidíte? Ja nie som taký glúpy ako ona. Ona sa rovno vyhýlovala. Áno, sviečka. Satan. No ale nesíkol. Sík. Jeden hnusný. Veď tak sa aj volá, tak nik má síka. Nejde už rozhodováčka. Taký diel som nikdy nevidel. Dochoboval. Hej. Jo, nemám ju rád. Takí díkovia, čo len tak poťukajú potom na mobile a ja na počítači, to je ťažké. Daj coiny. Aj tu daj coiny. Nič zatiaľ, super. Som rád teda. Vážne. Mám si ako ja rozhodnúť? Myslím, že to bude ono. A keď nie, tak budete sa trapiť za mňa. Ti ďakujem. Neznášam ju. Ja ju neznášam. Ona ako celý čas vedela tú cestu.
Na celý čas vedela tú cestu a ma nepustí. To čo je za debilná? Sorry, že nadávam, ale ja vážne ju nemám rád. Áno, ty si posveď. To sú tí kidíkovia za mobilmi. Ti ďakujem, že ja nič nevidím. To čo je? Takže to dneska nebolo také dlhé, ako sme chceli. Sorry za to, som chcela aspoň 14 minútové video, 15 minútové. Prepáč, musíme ho triknúť, akože do skrine je zase preč. Chápem, dal som to video youtuberov, tak zatiaľ čaute, prepáčte mi to.